Láska. Láska. Čo je? Kde som to? V nemocnici. Ale už bude všetko v poriadku. Čo sa stalo? Veľmi si sa zranila. Ja? Ako? Miláčik. Počkať. Miláčik. To ty? Nie som tvoj miláčik. Už nie. Prosím ťa. Prosím ťa. Prosím ťa. Veľmi ťa prosím. Nikomu nesmieš nič povedať. Vypučovala ma polícia. Povedal som im, že k tebe vošiel zlodej. A že sa ti vyhrážal s nožom. Nebudem potom... kvôli tebe klamať. Nikto ma nezranil. Čo? Zranila som sa sama, keď... Prosím ťa. Keď som sa snažila vytrhnúť nôž z rúk tomuto bláznovi. Miriam! Prišiel ku mne s tým, že sa už zmieril s našim rozchodom. Dali sme si trochu vinka a pokojne sme sa dohodli, že po 10 rokoch nastal čas posunúť sa a rozpustiť kvarteto. Začala si s iným violončelistom. Zradila si ma. A odrazu sa všetko zvrtlo. On Imrich vyťahol nôž a vyhrážal sa mi s tým, že pre neho život nemá zmysel. Priložil si nôž ku krku a vyhrážal sa, že sa podreže, ak si to nerozmyslí. Miriam. Bol ako posadnutý. Ja som sa snažila ten nôž mu vytrhnúť z rúk, no on s ním švíhal zo strany na stranu a odrazu... moje ruky. Spanikáril som. Ale ja to napravím. Budem sa o teba starať ako o oko v hlave. Lebo teraz ty potrebuješ mňa a ja potrebujem teba. Ty nepotrebuješ mňa, ale nejakého dobrého psychiatra. Môžeme spísať vašu výpoveď? Prečo to povedala? Prečo to na mňa povedala? Vy sa čudujete?